Zrušenie IC vlakov potvrdil minister dopravy aj šéf železničnej spoločnosti. Nedokážeme odolávať 9-eurovým cenám pre platiacich cestujúcich, ktoré uplatňuje konkurencia. Jednoducho to je, z pohľadu cestujúcich je to super, vynikajúca cena. Náš ako firemný pohľad je ten, že jednoducho nemôžeme sa správať iracionálne. Niekto to musí zaplatiť na konci tú stratu. RegioJet, ktorý už teraz ide do miliónových strát, avizoval, že dieru na trhu vyplní. Momentálne vypravuje každým smerom 3 vlaky denne. Ako prvé chce na týchto spojoch pridať viac vagónov. Ta souprava bude mít až 13 vagónů, to znamená denně kapacita skoro 4,5 tisíce cestujících mezi Bratislavou a Košicemi. Problém je, že niektoré stanice nemajú dostatočne dlhé nástupišťa pre toľko vagónov. Technologicky momentálne riešime problém v železničnej stanici Bratislava hlavná stanica a v železničnej stanici Košice. Súkromnému dopravcovi už schválili aj ďalšie 3 vlaky na každý smer. Celkovo by tak mohol po odchode konkurencie vypraviť každým smerom až 6 vlakov denne. Zatiaľ sa tak nechystá urobiť. RegioJet si objednal trasy, ktoré od začiatku neplánuje využívať, avšak kvôli týmto trasám budú musieť niektoré vlaky čakať v staniciach na to, aby prešiel vlak, ktorý de facto nepôjde. Pokud ten trh a ta poptávka ukáže, že je tam zapotřebí přidat další spoj, tak my jsme určitě připraveni, je to čistě na našem rozhodnutí ten další spoj tam přidat. Cestujúci sa obávajú, že po odchode štátnych železníc RegioJet zvýši cestovné. My v tuto chvíli neplánujeme jakoukoliv úpravu cen. Železničná spoločnosť zatiaľ nenahradí zrušené IC vlaky žiadnymi expresnými vlakmi, ktorými by skrátila cestu z Bratislavy do Košíc. Rýchlikom, ktoré spájajú obe mestá, trvá cesta 6 hodín. Železničná spoločnosť do nich presunie moderné vagóny z Intercity vlakov. Hlavná trať láka aj ďalších súkromných dopravcov. Záujem nám potvrdili Leo Express aj spoločnosť Arriva. Na teraz však vidia viacero rizík a preto na ňu zatiaľ nevstupujú. Kristián Čekovský, RTVS.